Ahoj, takže ja som Martina, prišla som z Obernfelden a pred rokom a pol som si splnila svoj sen a otvorila som si, alebo založila som si e-shop s dámskym oblečením Tina Boutique. Výborne. A čo klientky zaujíma najviac? Čo je najviac kupované, preferované? Čo hľadajú? Asi taká farebná móda. Mojím cieľom vlastne nie je ani vlastne predávať, ale skôr inšpirovať k seba dôvere a k štýlu, ktorý im sedí. A hovorím, farebná móda nie len taká jednotvárna čierno-biela. Je e-shop teraz také ideálne miesto, kde sa predáva móda, kde sa inšpiruje módou? Áno, myslím si, že áno. Móda nemusí byť iba praktická, ale zároveň aj jedinečná. Čo si sľubujete od networkingu? Aký máte dnes z toho pocit? A hlavne spoznať zaujímavých ľudí, tiež ostatných networkérov a zabaviť sa. Budete dnes na plese? Áno, samozrejme. Ahoj, takže ja som Martina, prišla som z